prečo som prijal, veď to je normálne, prečo som prijal, lebo som sa tešil, lebo viem, že to je dobrý program, že to je taký inteligentný humor, aj keď niekedy trochu taký jízlivý a trošku sa snaží ísť ako keby pod kožu. A pán Kraus to robí výborne a mimochodom už sme sa stretli predtým dvakrát, ale v rámci takých iných akcií, akože len pre nejakú firmu to bolo a nebolo to točené do telky. Čiže som rád, že si ma vybral, to je celé. Ani veľmi nie. To je na tom príjemné, že netreba nič čakať. Treba mať otvorenú hlavu a prísť len tak, že uvidíme, čo to dá. Pretože tam bude možno minulosť alebo takéto nejaké veci, možno niečo s tým sklárstvom, ale to len tak okrajovo, možno skôr škola, neviem, netuším. Teraz sa cítim dobre, už mám za sebou kávičku, mám za sebou dlhú cestu, teda z Trebišova. Trošku zasnežený koniec smerom sem. Takže som stihol všetko, som stihol na knap, tak je to akurát.